Milí priatelia, drahí bratia a sestry, vítajte pri ďalšej časti môjho podcastu Kairos. Kairos v preklade znamená ten správny, pravý čas, niekedy sa to nazýva, že plnosť času, ale nie je to čas, ktorý je na hodinkách, ale čas, ktorý nám ponúka také dôležité situácie nášho života, ktoré nás ovplyvnili. Vždy tu máme nejakého zaujímavého hostia a som veľmi rád, že to dnešné pozvanie prijala známa slovenská športovkyňa a ja som hrdý, že je z našej spišskej diecézy a to je Gabriela Gajanová. Gabika, vítajte tu na spišskej kapitole. Pochválený bude Ježiš Kristus. Na veky amen. Teším sa aj vášmu úsmevu. Ja hneď na úvod prezradím, že ja som vás prvýkrát stretol na birmovke, keď som bol birmovať u vás v Bobrovci a vyšiel som z kostola, vy ste tam už pred kostolom čakali, vysmiata a ste mi tak pekne povedali, čo môžem snáď prezradiť, že ja som povedal, že rád vás poznávam, vy ste povedali, no a môj chlapec vám ministroval, takže máte chlapca, ktorý aj takto ministra býva aj pri kostole, ako som sa dozvedel, takže o to som taký veľmi rád, že ste také radostné spoločenstvo, aj vy taká radostná osoba. Dobre, poďme na to. Ideme hneď zo začiatku, že mňa veľmi oslovuje na vás, že napriek tomu, že ste úspešná športovkyňa, už ste všeličo povyhrávali, ale stále z vás ide taká jednoduchosť, normálnosť, skromnosť. Tak sa chcem spýtať, že trošku sa nám predstavte. Pochádzate teda z Bobrova, ale o vašej rodine, súrodencov. Koľko vás to je doma? No, pochádzam z Bobrovca, vlastne z dediny na Liptove a vyrastala som medzi 5 súrodencami. Mám sestru dvojičku, staršiu sestru, ešte 2 mladších bratov. Rodičia mali odjak živa farmu a vlastne tam sme strávili aj väčšinu toho detstva na dedine, na farme, medzi zvieratami, pomáhali sme im. A v podstate v Bobrovci som chodila aj na základnú školu a potom som išla na strednú školu do Liptovského Mikuláša na evangelické bilingválne gymnázium a potom som sa presťahovala do Martina. Všetko to bolo spojené s tým športom. Keď už som to začala brať tak vážnejšie, tak kvôli tomu som už potom aj začala podnikať také iné kroky. No a keď hovoríte farma, takže to vy ste také dievča z dediny, že v tom najkrajšom peknom význame, že čo všetko na tej farme vaši chovajú? Čo tam všetko nájdeme? Tak máme tam veľa kráv, kone. Naozaj, kone sú moje srdcovka. Pri koňoch sme strávili veľa toho času detského. Máme ovce, vlastne tie sú na salaši. A popri tom sú tam nejaké psy, mačky. Pijete mlieko? Teraz už menej, ale vyrastala som na kozacom mlieku hlavne, pretože kozu sme mali aj doma. Ja sa preto pýtam, lebo keď som mal nejaký 5-6 rokov, ja som z dediny, tak ja som vždy čakal, kým starka podojela kravu a ešte to čerstvé mlieko, žiadne upravované, ešte u nás sa povedal, že šechtár, niekde iné žochtár a tak ďalej, teda tá nádoba, do ktorej sa dojí, odtiaľ som pil to rozpenené mlieko, takže vy ste tiež ešte na mlieku teda odrastená. Áno, na kravskom a na kozácom. Áno, ako to vezme. Povedzte mi takúto vec, že keď sa povie Gabika, tak to je šport, to je atletika. Ako ste sa k atletike dostali z dediny Bobrovec do veľkého sveta atletiky? Tak začalo to všetko na základnej škole, kde prišla nová pani učiteľka telesnej výchovy Zuzka Brnová. Tá mala veľmi blízko k športu a naozaj bola veľmi akčná a založila atletický krúžok a nejak tak sme tam začali chodiť s mojimi súrodencami, s Danielkou, so Samkom. A veľmi nás to chytilo, veľmi nás bavilo to, akým spôsobom ona ten krúžok viedla a vymyslela dokonca, že by sme mohli vyskúšať ísť bežať do susednej dediny, do Ondrašovej. Tam je vlastne beh Ondrašovecká horička. A my sme ten pretek vyhrali bez nejakého tréningu a povzbudilo nás to tak, že by sme chceli vyskúšať, že či aj tie ďalšie preteky nejaké by sme mohli vyhrať. Takže sme si to začali hľadať na internete a ocino bol ten, kto s nami tak začal chodiť po týchto pretekoch.
Vy ste začínali pôvodne, sa mi zdá, že kratšími traťami, nie? Nebola to nejaká 100, 200, až potom ste išli na dlhšie? Či ako to bolo? Práve, že to bolo od samého začiatku takéto vzdialenosti. Je to vlastne väčšinou v týchto mládežníckych kategóriách je to od 600 do 1000 metrov. A mne to nejak tak prischlo, že tá 800 z toho 800 vznikla. je vaša. Áno, 800 je moja disciplína. A iné disciplíny športové? Viem, že kdesi som sa dočítal, že síce je tam odtiaľ aj teda naši športovci na snehu, hej, ale že vy nejako ku snehu až tak nie ste. Vôbec. A je to zaujímavé, ale neboli sme k tomu nejak Petru vedení. Vlhovú odtiaľ máme, ale obdivujeme ju za jej výsledky. Ale nie, ja lyžovať v podstate ani neviem. Takže od začiatku to bola atletika, pri nej ste. Áno, od začiatku. Ešte predtým som hrála trošku futbal s chlapcami, ale tiež som viacej za tou loptou behala, než som sa vedela do nej trafiť, takže... Dobre, v Martine ste boli kvôli tomu, že ste teraz sa ďalej už teraz, poviem, profesionálne začali venovať behu. Aké boli potom ďalšie kroky? No v tom Martine som strávila asi 7 rokov. To bol celkom dosť dlhý čas a bola som tam vlastne kvôli trénerovi Pavlovi Slovkovi, ktorého som si vyhliadla a oslovila, pretože som chcela tú moju úroveň posunúť ešte o vyšší stupienok. A naozaj pod jeho vedením som sa dostala na rôzne mládežnícke podujatia a naozaj takým systematickým prístupom som sa postupne každým rokom zlepšovala a dokázala som už potom aj sa zúčastňovať majstrovstiev Európy, majstrovstiev sveta. No a potom prišiel taký bod, že som cítila, že by som chcela opäť taký nový impuls a takú zmenu, takže som oslovila zahraničného trénera Luisa Heyera, ktorý je Švajčiar a je to môj terajší tréner. A v podstate som začala fungovať viac menej v zahraničí vo Švajčiarsku. Ja nie som veľmi zbehlý, ale chcem sa spýtať, že v Evaníliu je to tak, že nie učeníci si vybrali Ježiša, ale Ježiš si vybral učeníkov. A v športe je to asi tak, že niekedy aj tréneri zvyknú osloviť športovcov a niekedy športovci oslovia trénerov. Vo vašom prípade to ako bolo? Vy ste si že vytipovali, oslovili? Ja som si našla a bolo to z takej mojej vlastnej vôle a aj z takého záujmu posunúť sa ďalej a z takej zvedavosti, že kam by to mohlo až smerovať. Takže ja som si našla naozaj. Aj na Slovensku som považovala Pavla Slovku za najväčšieho odborníka, takže som chcela ísť k nemu. Už mal za sebou nejaké úspechy a potom teda aj v tom zahraničí som hľadala niekoho takého, u koho som vedela, že má za sebou už nejaké takéto bežkyne, ktoré vychoval a mohol by mi pomôcť aj v tej mojej kariére. Atletika nepatrí medzi tie športy, ktoré vás budú živiť do nekonečna. Že možno keby ste boli šachistka, tak tá sa dá hrať aj do dôchodku. Sa dá hrať, ale sú športy, to je veľmi náročné v tom, že človek vie, že tam má obmedzený nejaký čas, či je to hokejista, futbalista, alebo cyklista, iné takéto vrcholové športy. Asi aj pre atletiku to platí, ale viete si seba predstaviť o niekoľko rokov stále v tom športe? Alebo kde bude Gabika o 10 rokov? No o 10 rokov budem mať 36, takže neviem povedať. Myslím si, že už asi behať súťažne nebudem. Väčšinou je to do tých 35 rokov, čo tak aj mám medzi sebou tie súperky. A vždy to podľa mňa závisí od toho, ako drží telo, ako je človek zdravý, či má chuť sa ešte ďalej posúvať, či ešte vidí nejaký priestor na to zlepšenie. Nepríde zranenie či alebo nepríde iné veci, zranenie, nie? presne tak. A ja si myslím, že ešte mám čo ukázať a ešte sa cítim naozaj pri silách a že môžem dosiahnuť ešte lepšie časy. Takže ja mám takú víziu určite ešte olympiádu LA, to je o 2 roky. Ak pán Boh dá a budem zdravá. Presne tak, áno. Tak vám to zo srdca želám, že aby pán Boh dal. Ďakujem. No a teda o tých 10 rokov vás to láka zostať? Kde si som čítal, že by ste aj zostali v tom športe, možno nejaký tréner alebo nejaký mentor alebo niečo také, možno školu atletickú Gabiky Gajanovej? No, ešte úplne nad tým nerozmýšľam takto úprimne, ale baví ma
v to prostredie, v ktorom sa nachádzam. Ja som v podstate aj teraz v medzinárodnej skupine, je nás 8 dievčat, máme 2 trénerov, 1 fyzioterapeuta a naozaj ma baví ten vrcholový šport. Baví ma, už sa to začína preklapať do toho, že máme mladšie dievčatá ako som ja, takže už je to o tom, že oni odkúkávajú čosi odo mňa. Ja ešte keď som prišla do tej skupiny, tak som tam mala spolutrenujúcu, ktorá ma veľmi inšpirovala, motivovala a bola taký môj zachytný bod, ku ktorému som sa chcela priblížiť. A už sa to teraz začína preklapať a mne sa páči, že môžem byť aj ja tá, ktorá môže niečo odovzdať tým mladým. Takže momentálne to vidím tak, že chcela by som pomôcť mladým dievčatám, hlavne dievčatám, teda tam ma to ťahá najviac a ukázať im nejakú takú tú moju cestu, aby si z nej vedeli aj oni niečo vziať, aby ich to obohatilo. No, ja sa chcem ešte jednej veci dotknúť a to je vaša viera, pretože sa k nej hlásite, netajíte to, o sebe hovoríte, že ste veriaca, praktizujúca. Bola tá viera od malička súčasťou vašej rodiny? Že poviem, narodili ste sa do prostredia, kde ste veriaci a beriete to úplne bežné, samozrejme. Áno. Od samého malička naozaj boli sme vychovávaní k tomu. Chodili sme do kostola pravidelne a v podstate ja som z Bobrovca, tak tam asi nie je ani iná možnosť. takže naozaj nikdy to nebolo, že by som sa stretla s niečím iným až potom, keď som išla na strednú školu, kde som išla na evanjelické bilingválne gymnázium, ale vždy to bolo takto. Ja prezradím na Bobrov, že ja som tam bol na Birmovke a mňa prekvapilo naozaj v takom nádhernom význame, že plný kostol a pri iných farnostiach nájdem väčšinou nejaký taký mládežnícky detský zbor a tu ma prekvapilo, že dospelí rodičia, pani učiteľky, myslím, pani doktorka, oni hrajú na hudobné nástroje, že to ma tak naozaj oslovilo, že taká dospelá viera, že sme tu, sme veriaci a sme takí aktívni, činní aj v tej farnosti, že toto vás tak tým charakterizuje, tak hrdí. Ja prezradím, že Bobrovec má aj taký názov, taký zvláštny v tom prostredí, že sa volá, že katolíkovo. Katolíkovo práve preto, že tá katolícka cirkev má tam takú svoju silnú prítomnosť. Vy ste chodili na náboženstvo? Že normálne na hodiny náboženstva? Chodila som, áno, chodila som. Vlastne pani katechetka je môjho priateľa mamina, takže s ňou máte to takto blízko. Áno. Ale taktiež sme to mávali s pánom farárom hodiny, striedalo sa to, takže áno, na základnej škole aj na strednej škole som chodila. A ako potom, keď sú niektoré napríklad sústredenia alebo tie športové udalosti, ako sú majstrovstvá, buď Európy, alebo sveta, alebo olympijské hry, že je tam priestor na tú vieru, že mávate aj nejaké možnosť napríklad nejakých modlitebných stretnutí, že jestvuje niečo také? Existuje a prekvapilo ma to, že aj naozaj vo svete sa nájdú vlastne ľudia, ktorí chcú zdieľať niečo takéto podobné. Ja som vlastne aj v tej mojej tréningovej skupine mám spolutrénujúcu, ktorá je veriaca a ona ma prizvala na takéto stretnutie práve na majstrovstvách sveta v Budapešti, že či by som sa chcela aj s nimi modliť pred pretekmi a vlastne sa tam zišli ľudia z Jamajky, naozaj majsterka sveta Nicole Olislager z Austrálie. Ona je veľmi taká, že sa k tomu aj hlási a by som povedala, že to tak aj vedie. A zrovna mi písala aj teraz v Toruni, či by som sa opäť chcela pridať. A skôr je to také ako modlitba takými vlastnými slovami a tak nejak sa spolu stretneme a dodá to takú dôveru a také povzbudenie do tých pretekov. Zvyknete sa modliť pred pretekmi? Zvyknem, áno. A povedzte, ak môžete, že je to modlitba vlastnými slovami, alebo je to možno aj niečo naučené, že toto má možno od maminy alebo z rodiny, že vždy pred pretekmi sa modlívam túto modlitbu. Ja sa pred spaním vždy modlím modlitby, ktoré ma moja mama naučila. A je to aj taký odkaz na ňu, ale aj už také vlastné pokračovanie. A vy? Väčšinou je to ako Oče náš, zdravá vás, verím v Boha. Ale potom aj vlastnými slovami sa tak porozprávam s Bohom, s Ježišom a poprosím o silu. Ale napríklad aj
pamätám si teraz v tejto zimnej halovej sezóne som bola veľmi taká v strese, že som sa chcela tak sprítomniť, tak proste ma napadlo, že sa idem modliť ruženec. Normálne som sa rozklusávala, to väčšinou mám takých 15 minút, kedy sa idem rozbehať a ja som sa modlila ruženec, pretože som sa potrebovala sprítomniť a dať sa naozaj do takého väčšieho kľudu a vtedy mi to veľmi pomohlo. Páne, dávam ti to do rúk, odovzdávam. No toto je to najviac, čo mi pomáha, čo mi funguje, keď sa zverím tomu Bohu do rúk a proste ho pozvem na ten môj beh a pozvem ho, nech beží so mnou a vtedy mi to najlepšie beží. Mne sa to páči, ako to hovoríte, že pozvem Pána Boha, že poď prosím ťa, bež spolu so mnou. Hej, že nech tam nie som sama, lebo mne je sympatický svätý Pavol a svätý Pavol, on vo svojich listoch hovorí, že je bežec, že je atlet, že aj on beží za tou víťaznou trofejou, ktorou je večný život, ale používa tam pritom atletiku, ako v terminológiu nie nejakého futbalu, asi ho vtedy nepoznali, ale práve že atletiky, ktorá je jedna z tých najstarších športov vôbec. Takže v tomto máte možno tiež takého patrona svätého Pavla. No, ja som sa dočítal, Gabika, že máte 2 záľuby, asi viacej, ale na tie sa chcem spýtať. A to sú jazyky, možno aj preto to bilingválne gymnázium. Tam ste aké mali jazyky na bilingválne? Anglicky. Anglicky? Anglicky, nemecký a potom trošku francúzskeho. No teraz, keď je Švajčiarsko, tak to tam je? Áno, to sa hodí. No tak ako máte túžbu, že tento jazyk ďalší by som sa chcela naučiť? To bolo aké najbližší? Teraz intenzívne pracujem na francúzštine. Na francúzštine. Aj skrz to, že tréner je francúzsky hovoriaci a aj to mesto, kde sa nachádzame, je to Biel-Bien, je dvojjazyčné vlastne a rozpráva sa tam veľmi intenzívne po francúzsky, takže to je taký môj cieľ. Ja to rád počujem od vás, mladé dievča, ktorá povie, že chcem vedieť jazyky, dokonca sa niekde hovorí, že koľko jazykov vieš, toľkokrát si človekom, lebo je to aj potom o tej možnosti aj spoznať kultúru v tom vlastnom jazyku, rozprávať sa s ľuďmi v ich jazyku, že je to čosi iné. Takže francúzština. Dobre, tak budeme na to pamätať. Takže poviete, že čínsky sa chce naučiť. Nie, to až tak nie. Keď tak potom španielsky. Španielčina sa mi veľmi, veľmi páči, ale... Taliančinu odporúčam. Vám mi to šlo. Vy ste také usmievavé a veselé dievča, že tá španielčina, taliančina, to idú k tomu. No a druhá veľká záľuba je cestovanie. Vaša cestovateľská túžba najbližšia? Navštíviť krajinu, ktorú ste ešte nenavštívili? Mám takú krajinu, je ňou Kanada a láka ma to tam hlavne skrz prírody. Naozaj si myslím, že je tam veľmi krásna príroda a je tam čo vidieť. Nikdy som tam nebol. Potom, keď tam budete bývať, možno pozvete. A ďalšia, keby boli nejaké že top 3 krajiny, že Kanada a čo vás ešte také že láka? Ja sa veľmi rada vraciam stále do Portugalska a do Španielska. Portugalsko obzvlášť. Veľmi ma tá krajina oslovila. Hlavne aj tým, že je pri oceáne. Tá surovosť toho oceánu. Tak ktoré? Lisabon, Porto? Áno, Porto je veľmi krásne mesto. Boli ste vo Fatime? Vo Fatime som bola. Pekne. Ja som tam tiež bol. Mnohé veci mariánske mi ešte chýbajú, ale vo Fatime som bol a mňa veľmi oslovilo. Tom takéto duchovné, hlboké. Pre mňa to boli také silné miesta. Naozaj som si z nich odniesla. A mne sa páči, keď hovoríte o tej farme, že Panna Mária sa zjavila 3 pastierikom. Že tiež tom bolo také, že pásli. Že možno aj v tom vám môže byť blízke, že niečo, čo aj vy vlastne pochádzate z takéhoto prostredia. Gabika, v tom svete športu máte aj také, poviem, spriaznené duše, že sa radi stretávate tie športovky, aj hoci ste súperky, že si poviete, áno, ale máme medzi nimi aj veľa, kde sme kamarátky, priateľky? Áno, mám. Našťastie mám. Naozaj ako ten šport je krásny, z môjho pohľadu veľmi krásny a už vďaka nemu mi vzniklo veľa priateľstiev a naozaj tí najbližší moji ľudia, ak nerátam rodinu, tak sú hlavne zo športu, alebo som ich stretla skrz šport. Takže som za to veľmi vďačná a naozaj aj medzi tými mojimi superkami sa nájdú dievčatá, s ktorými máme úprimné priateľstva. A čo ste sa naučili zo športu
pre váš život? Že ktoré sú tie veci, ktoré si poviete, vďaka športu mi to pomohlo v živote si uvedomiť toto alebo toto? Že je tam nejaké prepojenie, že šport aj veľa učí do života? No veľmi, veľmi. A podľa mňa každým rokom je to čosi iné, ale ja si veľmi pamätám aj takéto obdobie pubertálne, že práve šport ma tak udržal pri tom, aby som sa nenechala stiahnuť naozaj so spolužiakmi na také iné chodníčky, na niečo iné, pretože som vedela, že ja proste mám ten môj režim, ktorý ja chcem dodržať a potrebujem ísť na tréning, takže nemôžem si dovoliť úplne nejak vystrajať. Nemôžete ponocovať do rána, flámovať, lebo ráno vás čaká tréning. Tak, presne tak. Alebo disciplínou, že asi tie tréningy sú pravidelné. Keď teraz nie ste vo Švajčiarsku, ale máte ako asi pravidelné tie tréningové jednotky aj teraz? U mňa, ja mám naplánovaný pomaly celý rok, kde sa budem nachádzať, kde potrebujem ísť a naozaj aj tie tréningy máme naplánované hodinu, čas, vieme odkedy dokedy to bude trvať a proste je to takto dané a musíme sa tam dostaviť. Čiže aj teraz, keď ste doma v Bobrovci, tak beháte, máte ranné rozcvičky, tréning alebo večere? Či ako to funguje, keď nie ste v tom campuse, nejakom prípravnom tréningovom procese? Mám, ale teraz zrovna mám po halových majstrovstvách sveta, takže mám taký týždeň voľnejší, takže mám dané, že mám si ísť zabehať, ale tak skôr podľa chutí a je to taký voľnejší režim, aby som si aj oddychla od toho takého. Ja sa priznám, že vedel som, že budete tu v mojom podcaste, tak som si vás sledoval v Toruni. Blahoželám k 9. miestu. Ďakujem. A mne sa veľmi páčilo, keď som počúval váš rozhovor, že nepodarilo sa postúpiť do finále a vy ste tak s úsmevom a takým optimizmom povedali, ale to je 9. miesto ako na celom svete, že však to je obrovský úspech a ja by som nezabel ani 900 miesto, ani 9. Takže naozaj veľmi, veľmi vám blahoželám a budeme pozerať na to LA, na olympiádu a iné dovtedy súťaže. Ďakujem pekne. Ale podcast sledujú aj mladí ľudia. A mladí ľudia, keď sa povie dnes, tak to je sociálne siete, mobil, taký trošku komfort, možno diskotéka a tak ďalej, že ako to, že vy ste k tomu športu sa dostali, že vás nelákajú sociálne siete, mobil a tak, že viac času tomu venovať? Tak som mladý človek, takže všetky tieto veci mám sociálne siete, odskúšal som si aj ísť na diskotéku a všetky tieto veci, čo patria k mladosti, k tomuto veku. Ale ako som povedala, tým, že som robila ten šport už naozaj od 12-13, tak som proste nepustilo ma to úplne sa proste zísť z tej cesty mojej. Lebo proste mala som nejakú tú moju víziu, za ktorou som si išla a to ma tak držalo pri tom. A momentálne snažím sa nastaviť si nejaké limity, čo sa týka tých sociálnych sietí, aby som tam netravila priveľa času. Hlavne aj skrz možno nejakého porovnávania, pretože naozaj vidíme kadečo na sociálnych sieťach a opäť proste ísť si nejakú takú svoju cestu a skôr žiť ten život reálny. A to ste pekne povedali, že žiť život reálny, nie virtuálny. No, tak. Športovci, ale nielen športovci, aj my, že prídu aj ťažšie chvíle. Prídu niekedy prehry, sklamania, nielen tie športové, ale možno aj životné, že čo vás tedy drží nad vodou? Je to vaša aj viera, ale sú to možno aj ľudia okolo vás? Čo vám pomáha, keď prídu? Lebo prídu ťažké chvíle, že ako ich zvládať? Určite viera. Viera a nádej, že bude lepšie. Naozaj už som mala pár takých období. Aj či to bolo obdobie, keď som menila trénera a mala som 2 roky také, kedy sa mi nedarilo úplne zlepšiť. Ani som sa nedostala na vrcholné podujatia. Tak som bola v takom stave, že si vravím proste naozaj sa odovzdaj tomu, že dôveruj, že dobre, je takéto obdobie teraz, ale bude dobre. Proste zlomí sa to nejak a to koleso sa opäť otočí. A pri tom všetkom bolo pre mňa dôležité, že som mala a mám ľudí, ktorí ma podržali aj v takýchto obdobiach. Takže moja rodina, moji blízky. Áno, že zase je to o tých ľudských vzťahoch. Určite. Čiže to o tom. Ku športu patria víťazstva, ale ja niekde som aj čítal, že
že človek sa niekedy viac naučí a poučí z prehier ako z víťazstiev. Môžete to vy ako športovkyňa povedať, že je to tak? Alebo je to tak pol na pol? Čo sa môžeme poučiť z prehry? No, treba povedať, že nie je to príjemné určite zažívať prehru a ja tiež znášam ťažko. Nejdete na súťaž preto, aby ste prehrali. Presne tak. Ale je to súčasť toho. Pre mňa je dôležité, keď príjmem to, že proste je to súčasť toho športu a nesnažím sa ísť do nejakého perfekcionizmu. A proste z tej prehry sa človek podľa mňa naučí viacej než z toho víťazstva, pretože to víťazstvo je už len dôsledok toho, čo sa udeje a práve tá prehra pomôže k tomu, aby sa človek zamyslel nad vecami a počas toho víťazstva sa človek nebude zamýšľať, lebo je možno v nejakom takom stave, že dobre, tak som na tej vlne, idem, beziem sa, ale práve počas toho obdobia, kedy je dole a keď je tam tá prehra a možno to nejde úplne podľa predstav, tak sa potrebuje vystavať opäť nejaký ten chodníček, tú cestu, ktorá ho dovedie k tomu víťazstvu. Čiže podľa mňa to víťazstvo by nebolo bez tej prehry alebo bez toho horšieho obdobia, pretože sa človek... A to si asi aj dobre, pekne povedať, že keď vyhrám, tak čo mám zlepšovať? Keď som vyhral. No. Ale keď človek prehrá, tak vidí, aha, toto potrebujem zlepšiť, alebo tu sa potrebujem možno zmeniť, alebo prehodnotiť niektoré veci. Áno. Ale samozrejme sú športovci, ktorí vyhrávajú stále a sú veľmi talentovaní a nepotrebujú sa zamýšľať nad takýmito vecami. Každý má nejak tú cestu svoju inú. Vy máte súrodencov, oni sú tiež takto športovo založení? Áno, aj nie. Vlastne my sme začali spolu behať s mojim bratom a so sestrou a brat ešte hráva futbal, taktiež mladší brat hrá futbal a sestra si chodíva stále ešte tak zabehať pre seba, ale nie je to nič také, že vo veľkom úplne, ale tak skôr pre seba. Áno, že ten šport tam zostal. Ešte sa chcem takto spýtať, že keď sa pozriete na ten váš život, ktoré osoby vás ovplyvnili? Asi skôr najprv poviem, že ľudský. Že keď tak spätne sa pozriete, spomenali ste pani učiteľku, ktorá zrazu prišla, niekto, kto vás zrazu vytiahne, ukáže vám krásu športu, že ak by ste mali pomenovať ľudí, ktorým vďačíte, že vás ovplyvnili v živote a ovplyvňujú, tak ktorí by to boli? Tak ja začnem rodinou, pretože tamto všetko vychádza určite rodičia, jednoznačne. Proste nejaká tá ruka, ktorá vedie toho človeka od samého malička, ale taktiež stará mama, keďže s nami žili starí rodičia aj, takže ja som s ňou trávila veľa času a veľmi veľa mi dala. Takže toto je taký človek, ktorému veľa vďačím za to, kým som. Taktiež teta. Stále sme pri tej rodine nejak. A na tej ceste človek stretne už potom kadekoho. Ja teraz som v tej zahraničnej skupine a mám tam trénera, ktorý je Švajčiar. Som s ním už 5 rokov a musím povedať, že on ma tiež veľa ovplyvnil za tento čas, ktorý som s ním strávila. Takže... Od trénera sa človek učí nielen tie športové veci, ale aj také nejaké charakterové, že vlastnosti povahové alebo prístup, že si poviete, tak na trénerovi si nevážim len to, že je odborník, ale aj to, že aký je človek napríklad. Hlavne to. Áno? U mňa hlavne to, pretože mňa ťahá tá ľudskosť a možno aj taký iný pohľad na vec a to, čoho je aj on zástancom, že keď je človek v pohode, v prvom rade ako osoba človek, tak potom to príde, tá pohoda sa preniesie aj do toho športového, do toho atletického a netreba sa bať potom už o tie výkony, pretože proste ide to z toho vnútra, ide to z toho celku a nemôžeme pracovať na niečom, pokiaľ ja ako človek nemám nejaké veci vyriešené, či už doma, či v nejakom súkromí. Takže to som sa veľa tak od neho naučila. Že... No, toto je pre mňa také, poviem, tajomné prostredie. Nepoznám ho takto, to také zákulisie. Ja veľmi rád to počúvam, ale má so záujmom, že tréner vám pomáha rásť ako človeku,
a nepozerá na vás len ako na športový výkon, ale ako na človeka. Presne tak. A to bolo veľký rozdiel, taká tá mentalita, s ktorou som sa stretla na Slovensku a potom teda v zahraničí. Že môžete potom aj vy načerpať, ak Pán Boh dá a budete sa touto cestou venovať? Áno, mne sa veľmi páči, že sa to robí takouto inou cestou a je to taká cesta príjemnejšia podľa mňa, ľudskejšia a myslím si, že človeka vie viacej obohatiť a človek vie ďalej zájsť takýmto spôsobom. Gabika, teraz pôjdem možno do takej osobnej, uvidíte, či áno, či nie, ale máte v živote takú skúsenosť, že ste si povedali, tu bol Boh osobne prítomný, tu som jeho prítomnosť a pomoc pocítila na 1200%. Mali ste niečo také? Mala som viac takých, ale taká, čo so mnou zarezonovala a ešte ju mám veľmi tak živo v pamäti, je vlastne Rím. Pred 2 rokmi, Rím 2024, to boli majstrovstvá Európy v finále. A ja som si pred tým finále povedala proste, že ja to idem úplne zveriť Bohu do rúk. Nejdem nič vymýšľať, pretože pred každým behom my si s trénerom sadneme, naplánujeme si taktiku a nejak tak si zhrnieme, s kým bežím, ako budem bežať, ako sa budem posúvať počas toho behu. Lebo 800 je veľa o taktike, je hodne o taktike, o správnom reagovaní a o vycítenie takého správneho momentu, kedy má človek nastúpiť, aby dopadol ten pretek čo najlepšie. A tam ja som proste mala takú nejakú vnútornú istotu a tak som si povedala, že ja tento beh idem bežať s Bohom a Boh mi ukáže cestu v tomto mojom behu. A proste tam boli také viaceré momenty, že teda sme bežali a ja som nebola úplne v ideálnej pozícii, ale stále ja som mala takú dôveru, že dobre, proste ja len bež, že budeš vedieť, kedy máš čo spraviť. A už sa to blížilo nejak tak ku cieľu, to bolo asi nejak 150 metrov a ja som bola veľmi zavretá. Bola som vlastne pri vnútornej dráhe a okolo mňa boli bežkyne a bola som cca na 4. 5. mieste. A tak prišla mi taká pochybnosť, že ja už musím niečo začať robiť a v tom mi prišlo zase také, že nie, len dôveruj. Tak ja som sa opäť dala do tej dôvery a v tom proste mne úplne superka takto odstúpila a ja som mala voľnú dráhu, že som proste mohla bežať a to bolo pre mňa úplne také, veľmi silné. A vtedy, aké miesto to z toho bolo? Druhé miesto na majstrovstvách Európy v Ríme. Tak blahoželám ešte raz. A to sú niekedy také veci, že v Svetom písme sa to hovorí, že keď ten Mojžiš s tým vyvoleným národom príde k Červenému moru a je všetko zavreté. Za nimi Egypťania so zbraňami a pred nimi more a zrazu Pán Boh otvorí more a oni prejdú cez suchú zem. Tak... No, lebo ono sa to nestáva veľmi často, že by superka spravila takú chybu. To bola vyslovene chyba z jej strany, ale pre mňa to bolo úplne, že otvorená cesta. Fakt proste taký krásny priestor, že ja som iba išla. Ste si o tom rozbehli a povedal si vďaka Bože. No, úplne som bola, že že tak ďakujem. No. Zajímavé, že takto Boh koná. Viete, že my sme naučení niekedy v tom živote, že tie Božie veci vnímať cez nejakú životnú udalosť, niečo, ale že Pán Boh koná aj v športe. No, úplne. Takýmto spôsobom. Veľmi. Niekedy to chce mať človek strašne vo svojich rukách a ako tak nejak vymýšľať, ale mne sa nejak tak potvrdilo, že je dobré zveriť sa aj do tých rúk. Keď to zverí Pánu Bohu, tak Pán Boh sa postará. Tak. Gabika, šport, aj ten život prináša aj veci, ako je tlak, očakávania, že vy sa ako s tým vyrovnávate, že keď príde nejaký tlak na výsledok, lebo všetci budú čakať, že bude nejaký výsledok, alebo že tie očakávania sa nenaplnia. Ako to zvládate? Myslím si, že už som sa s tým naučila pracovať lepšie a pomáha mi to, keď si uvedomím, že to robím v prvom rade pre seba. Že ja ten šport robím kvôli sebe. Samozrejme chcem potešiť ostatných, ale
ja som si to celé vymyslela nejakým spôsobom a ja som tá, čo dáva do toho to maximum. A áno, sú tu ľudia, ktorí ma podporujú, takže rada im to chcem odvďačiť, ale pomáha mi, keď proste si uvedomím, že nemám koho sklamať tými mojimi výkonmi, že proste aj tou cestou, ktorou idem, tak zdokonalujem tie moje zručnosti a naozaj aj to možno, keď sa to nepodarí, tak ma posunie zase niekde inde. Ja k tomu ešte aj tak sa spýtam, že to sú nielen tie tlaky a očakávania alebo sklamania, ale niekedy je to zase úspech. Že vy ste vicemajsterka, teda Európy, tak sa to oficiálne nazýva, že niekedy človek vidí, že povedia, úspech ho zmenil, alebo sláva ho zmenila, že čo robíte preto, aby vás úspech nezmenili, aby ste povedali, som to stále tá istá Gabika, ako som bola? Mne pomáha, keď sa pozerám na to ako na takú cestu, že není to o tom cieli, o tom úspechu iba, ale o tom, kým sa ako ja rastiem ako človek počas tej cesty a čo všetko prekonávam, čo všetko zažívam. A ten úspech je už len dôsledok vlastne tej cesty. Takže áno, je ťažké si potom to ustať, pretože zrazu tam príde veľká pozornosť a médiá a ľudia, ktorí nesledujú šport, zrazu chcú byť veľkí odborníci na vaše výsledky a na to, ako by ste veci mali robiť. Viete čo, ja patrím medzi tých, ktorí sa smejú, že keď sú majstrovstvá sveta v hokeji, tak Slovensko má 5,4 milióna trénerov. Takže ja som jeden tiež z nich, že ja to viem, ako by mali byť zostavy urobené a tak ďalej. Takže aj vy sa s tým stretávate, vám hovorí, ako ste mali bežať a kedy ste mali nastúpiť. Áno, stretávam sa s tým hodne, ale teda hlavne, keď je to viacej také medializované, ale opäť pomáha mi ísť do toho jednoduchá, do toho, že ja mám tých svojich ľudí okolo seba, ktorým dôverujem, ktorí vedia, čo robíme a nepotrebujem počúvať tých ostatných. Rada samozrejme poteším ostatných tým môjim úspechom, ale naozaj snažím sa tak dištancovať od toho ostatného, pretože viem, že by mi to nerobilo dobre, že zrazu tú pozornosť rozptýlim inde. No, priznám sa, že jedna z vašich takých viditeľných vlastností je, že vy sa usmievate. Ako vy sa usmievate na každú stranu, preto ja to spomeniem, že keď som vás videl niekedy tiež len v televízii, tak som sa povedal, prečo to dievča sa stále len usmieva? Akože iný by hromžil, že sa nepostúpil z tých rozbehov do finále, a Gabika sa usmieva. Tak teraz to nevyšlo, tak to vyjde na budúce. Ale zase ako vo vnútri aj si poplačem, keď som sama. Aj naozaj mrzí ma to a naozaj není mi to ľahostajné, len proste chcem ukázať to, že nekončí svet tým, že ja nepostúpim z rozbehu na majstrovstvách Európy. Proste ten život ide ďalej a opäť pre niečo sa to udialo, pre niečo proste sa mám naučiť, možno by som nezvládla nejakú tú situáciu zase, kebyže postupím ďalej, takže naozaj áno, sú tam tie emócie, doprajem im čas aj priestor, aj mám také 2 dni väčšinou, kedy to ťažšie znášam, ale potom sa snažím nejak otrepať z toho a proste ideme ďalej. Že stále je to šport. Stále je to šport. Stále je to šport. Nie je to, ako ste povedali, to sa mi povedal, že nie je to koniec sveta. Tak, našťastie, že šport nie je koniec sveta. A stále je to len šport, že sú ešte asi aj krajšie a dôležitejšie veci, ktoré sú v živote. Presne tak. No a tak dobre, ja som si tak nahral sám sebe na otázku, že tak ktoré sú tie také dôležitejšie veci pre vás? Šport teraz, však tomu venujete aj celý ten prípravu, aj tento úsek vášho života, lebo vravíte, že je to limitované do tej 35-ky a teda naozaj, že ak Pán Boh dá vám silu, tak chcete sa tomu najviac venovať, lebo ste obdarovaná, Pán Boh vám dal talent na beh a ste v tom naozaj cítite, že toto je moje poslanie. Ale tak vrátim sa k tomu, že ktoré sú tie také vaše hodnoty, ktoré poviete, toto je pre mňa dôležité naozaj, že aj keby ten šport nebol, alebo keď už nebudem v športe, ale tieto hodnoty považujem stále za dôležité, že čo by ste povedali? No, ja mám vysoko postavenú rodinu určite. Naozaj proste mať dobré vzťahy s tými mojimi blízkymi a
povedala by som, že som skôr ten človek, ktorý si drží taký uší okruh ľudí pri sebe a naozaj dať tam tú plnú energiu a venovať sa tým ľuďom okolo mňa, pretože vnímam, že je to pre mňa dôležité. Spomenuli ste vašu starku napríklad. Nie? Tá už ale medzi nami nie je. Ale je zaujímavé, že viacerí, ja tiež medzi nich patrím, je, že zaujímavé, ako s láskou spomenáme nielen na rodičov, ale napríklad na starých rodičov. Že mne je aj sympatické to, že pred pár rokmi, keď to bol ešte pápež František, tak on založil alebo zaviedol, že je to taký svetový deň starých rodičov a seniorov. Je to vždy okolo sviatku svätých Joachima a Anny. To je posledná júlová nedeľa. A mne to bolo veľmi sympatické a blízke, lebo vždy je o tých takých starých ľudí, o ich múdrosti, aj takej láskavosti. Takže stále sa vracame teda k tej rodine, že to sú tie vzťahy. K rodine, ale zároveň proste žiť ten život tak, aby s takou spokojnosťou a s takým s láskou, naplnením a proste áno, ten šport je teraz veľmi dôležitá súčasť môjho života, ale stále je to len určitá súčasť mňa, že nedefinovať sa úplne tým, čo robím, pretože stále sú to ešte aj ľudia okolo mňa, nielen tá bežiaca dráha. Presne. Či a ako veľa ľudí ma pozná len pod tým, že som ako športovkyňa, atletka, ale stále som človek. Snívate, Gabika? Okrem toho, že bežne sa snívame, ale že máte také svoje sny, že čo by ste chceli, alebo túžby? Ak by ste ich mohli pomenovať? Tak v tom športovom duchu to je také, že ten človek sa chce prirodzene zlepšovať a zlepšovať svoje časy. Takže to určite aj ja. Aký máte teraz ten čas, váš osobák? Akú má hodnotu tých 800 metrov? Má hodnotu 1:58:22. Čo je vlastne... Je to po 2 minúty? Je to po 2 minúty, áno. Ale samozrejme, chcela by som sa posunúť vyššie a vyššie. No dobre, a sveťák je aký? Koľko je svetový rekord? 1:53. To je ešte 5 sekúnd. To je 5 sekúnd. Dá sa s tým niečo robiť? No, dá sa k tomu priblížiť určite, áno. Neviem, či si trúfam úplne povedať, že či by som to ja mohla prekonať, ale sú tu dievčatá, je tu vlastne tá éra tej 800-ky momentálne, ktorú ja behám, je naozaj veľmi silná a naozaj sa behá rýchlo, takže ja to chcem využiť. Že je to generácia, ktorá... Je to veľmi silná generácia, áno. A je to určite aj s tou dobou, že prichádzajú nové výmoženosti, karbonové tretry, bikarbonát. A to mi povedzte, to znamená, že aj to, aké sú tretry a iné veci. Spraví to veľmi. Vlastne tá tretra je pevnejšia a tým pádom má atlet lepší odraz, tým pádom môže bežať rýchlejšie. Bikarbonát je zase, to sa užíva pred pretekom, aby človek nepociťoval až taký laktát, lebo v podstate my, keď bežíme 800, tak sa nám vyplavuje laktát, kyselina mliečna a čím lepšie vie atlet pracovať s touto kyselinou alebo v tomto stave, tak tým lepšie dokáže podať ten výkon. Čiže vy musíte dávať pozor, vlastne životospráva je dôležitá. Áno, pracujem. Tam sú niekedy, čak aj asi vy chodívate na tie dopingové kontroly, toto musí som byť? Sledovaná, áno. V podstate musím si dávať pozor. Nemôžem si len tak kúpiť nejakú tyčinku proteínovú, musím si pozrieť, čo obsahuje, alebo taktiež do lekárne, keď idem, tak si musím pozrieť, či ten liek spĺňa, alebo čo obsahuje a či je to v poriadku. Pretože... Čiže keďže ste na chladnú, ale máte niečo, tak musíte dávať pozor, aké lieky príjmate. Áno, presne. Tuším, nemôžem stať teraflu, ale môžem si dať panadol. Také, to teraz pre mňa... nechcem robiť reklamu. Nie, jasne, tu môžete, ale pre mňa je to zaujímavé, viete, že, lebo niekedy ja si to tak premietam do tej našej roviny takej náboženskej, že na čo všetko si dávať pozor. Tu je pokušenie tam, že nechoď, aby si sa náhodou do čoho si nenamočil, nepadol. Toto je moja slabosť, tak hej, ak je niekto pozor na alkohol, tak musí si dávať pozor, že aby do toho nepadol drogy a iné veci a iné pokušenie. Toto bolo vlastne aj to, čo som spomínala, tie pubertálne obdobie. Vlastne ja som vedela, že ja ako atlet môžem
môžeme byť kontrolovaná už vtedy aj v takom mladom veku antidopingovými komisármi. Presne, takže to ma nepotiahlo na tú cestu. Tak, a oni môžu prísť aj k vám domov? Aj chodia, áno. Že prídu k vám domov, že je kontrola námatkou bez ohlásenia? Ono to funguje tak, že ja musím mať napísané, mám vlastne systém, v ktorom som prihlásená a na každý deň musím mať napísané, kde sa nachádzam v určitú hodinu. A oni ma tam vlastne môžu nájsť. Prekvapiť. Preto hovorím, že mne to veľmi pripomína ten šport v tom najkrajšom význame, že veľa spoločné s náboženstvom. Viete, že nám niekedy sa povie, že vy sa tam odriekate, lebo je pôst a to nemá význam a to je smiešne, dneska žijeme v 21. storočí alebo iné veci. A keď počúvam športovkyňu, že koľko je tam toho odriekania, seba kontroly, seba disciplíny, tak je to veľmi podobné. Že... Je, ale zároveň ja to robím už s takým, že pre mňa nepovažujem to ako obetu. Ja to beriem ako súčasť toho a ako niečo proste, čo je súčasťou. Čo musím len akceptovať. Uverili, čo ste sa rozhodli. Čo je pre mňa v poriadku, že to takto je a... Ja to rád počujem, lebo niekedy na nás kňazov povie, že on sa tak obetoval, teda toho sa zriekol, tamto sa zriekol, že on musí byť asi veľmi nešťastný, keď všetko sa zriekol a pritom to tak nie je. Ako keď na vás pozerám, že tiež koľko vecí ste sa zriekli, ale viete prečo, viete, aký je toho dôvod, viete, za akým cieľom bežíte a prečo bežíte, tak je to asi aj v našom každodennom živote, že tiež viem, za akým cieľom bežím a prečo a nemusí to byť už a ten šport sa dá pekne preniesť do života vo veľa situáciách. No, ja k tomu snu teraz ešte sa vrátim, lebo sme hovorili o tom športovom sne. A keď sú to tie také životné, že okrem športu, že však človek sa chce stále zlepšovať, vrali sme ten aký je nielen osobák, ale sveťák, ako je svetový čas. A v takom vlastnom osobnom živote, o čom, Gabika, snívate? Rada by som mala raz veľkú rodinu, máte Petra, máte svojho priateľa. Určite o rodine, samozrejme. To, ako som spomenula, je pre mňa veľmi dôležité. A tak viesť taký spokojný, pohodový život. A tým, že ja rada veľa cestujem, tak viem si predstaviť možno žiť aj na nejakom inom mieste. Zvládli by ste to bez Bobrovca na inom mieste? Zvládla, ale určite sa rada vraciam. Vždy sa rada vraciam do Bobrovca. No a ak teda ešte sa spýtam aj na tie vzťahové veci, to znamená, sú to vaši súrodenci, je to váš priateľ. Aj to ma napríklad zaujíma, však najmä ak to pozerajú mladí ľudia, že istým spôsobom vzťah vášho priateľa je aj na diaľku občas, že ako to funguje. Niektorí sa boja, že obstojí to, neobstojí to, že čo vám v tom pomáha. Tak dneska sú aj sociálne siete, že sa dá si zavolať. To je veľká výhoda naozaj, že si vieme zavolať cez FaceTime, cez WhatsApp a vidíme sa. Že áno. Človek nemá pocit takého, nemusíme si písať listy. Takže to je veľká výhoda toho, ale určite otvorená komunikácia a to, že sme sa nejak tak na to dali, že sme proste súhlasili s tým, že OK, je to takéto obdobie, ktoré musíme nejak takto zvládnuť a je to veľa o tej komunikácii. Ja som vám za to vďačný, lebo to slovíčko komunikácia má viacero významov, nielen takýto rozhovor, že komunikujeme, ale komunikácia, viete, že sa nazýva niekedy, že verejné komunikácie označujem pre cesty. Že treba udržiavať verejné komunikácie, ja neviem, keď je sneh a tak ďalej, odpratávať. A to je, že cesta jeden k druhému. Že to je tá komunikácia, že tiež je to cesta jeden k druhému. No a keď prídu aj také chvíle, ste z viacpočetnej rodiny, súrodenci a tak ďalej, že keď ste sa sem tam poškriepili a možno, že sa ešte aj poškriepite, tak potom to ako riešite? S priateľom alebo s rodinou? Tak povedzme aj. Dám prezrate. Tá komunikácia. Vždycky nejak tak sa snažíme ísť
do toho, že si to poďme otvorene vykomunikovať, kde nastal problém a ako vieme riešiť ďalej tie veci. Neodkladať to nejak, nezametať to pod koberec a netváriť sa alebo neurážať sa, že ty si spravil chybu alebo ty si taký a neukazovať prstom, ale tak nejak si uvedomiť, že OK, ja som konala takto, ty si konal takto a odpustiť si odpustiť si a nejak to kráčať ďalej. Ja si myslím, že aj takéto obdobia vedia zase obohatiť tie vzťahy inak a tá úprimnosť a ten vzťah sa vie prehlbiť zase o niečo viacej, keď sa to vie tak naozaj úprimne a otvorene odkomunikovať. Vrátime sa ešte, lebo sa blížime k záveru k tomu športu, že Gabika, vidíte na Slovensku aj také, ja viem, že naozaj máte ešte len 26, ale že máte svoje pokračovateľky v tej atletike, že je to také, že sú tu šikovní chlapci, dievčatá aj v tom športe, v atletike? Máme veľa šikovných detí, naozaj aj mládež, aj teraz v Toruni sme boli, vlastne ja už som tam bola jedna z tých starších. Nie je to zvláštne, nie? Že máte 26 mladúčka, poviete, ja som tam už starší. No, ale naozaj tie dievčatá sú veľmi šikovné, aj chlapci. Je dôležité ich správne viesť a mať tam tých trénerov, to je možno také niečo na tom Slovensku, čo nám chýba, aby sa to vedelo tak lepšie zosúladiť. Aj byť trénerom na Slovensku nie je úplne ideálna práca. Nie je dobre zaplatená stále, nie je to úplne možno ideálne poriešené, ale ja si myslím, že smerujeme k tomu, aby sa to zlepšovalo a zväzy robia zväz atletický, ja to tak vnímam, že robí všetko preto, aby sa to zlepšovalo, aby to fungovalo. Takže ja to vidím pozitívne. No a uvedomujete si už aj také veci, že vy už sa stávate vzorom pre tých mladších, že to vidíte, že tak na vás trošku... Ako vy možno ste pozerali, viem, že niektorí vás porovnávali, myslím, s touto Klocovou. Áno, Lucia Klocovou a tak. A že aj na vás tak pozerajú, že raz by som chcela byť ako Gabika? Stretávam sa s dievčatami, hlavne takýmito a veľmi ma to vždycky teší, pretože ma to tak vniesie do toho momentu, keď som ja bola v tom veku a viem, ako mi pomohlo mať niekoho takého, kto ma inšpiroval a od koho by som si mohla niečo vziať. Vlastne to bola aj tá situácia s tou mojou spolutrenujúcou v zahraničí, ku ktorej som naozaj mala proste tak blízko a stále mám a mala som ju ako niekoho takého, ku komu sa chcem priblížiť, ako ho chcem možno aj prekonať niekedy a si myslím, že je veľmi dôležité byť niekým takýmto opäť aj pre tých mladších. Milá Gabika, čas našej relácie sa končí. Ja sa vám chcem poďakovať za vaše slova, za váš úsmev, aj veľmi takú úprimnosť. Chcem vám zo srdca zaželať, aby ste naozaj boli vzorom pre tú ďalšiu generáciu. Nemyslím len športovcov, ale vôbec mladých ľudí, ktorí tak zhliadajú a pozrú sa na vás a povedia si, toto dievča hovorí, že aj inak sa dá a že sa dá aj žiť radostne, aj športom a bez sociálnych sietí úplne na nich naviazaný. Takže vám to zo srdca želám a ďakujem, že ste prišli k nám na Spišskú kapitolu. Ja ďakujem za pozvanie. Milí priatelia, videli sme, že veľké veci nevyrastajú vždy z veľkých miest, ale aj z malých miest a obcí, aj u nás na Slovensku. Teším sa, že ste sledovali tento náš podcast a verím, že sa opäť o mesiac uvidíme. Dovtedy majte požehnaný čas.